a pozval by som najlepšieho brankára prvej ligy za minulý ročník Jána Chovana, obráncu Martina Chovana a najlepšieho útočníka Igora Halasa z Prešova. Tak, Janko, ty si avizoval, že už s aktívnou kariérou skončíš. Bude to rovnako náročné pozícii manažéra Nových Zámkov ako naladeš v minulej sezóne? Tak ešte to není 100%. Máme tam ešte nejaké debaty s majiteľom klubu, ale dúfam, že nám to pôjde tak ako v minulom roku a aj tá funkcionárska pozícia sa vyplatí a bude pre nás tá následujúca sezóna úspešná. Tak sa darí. Martin, ty budeš pokračovať v Nových Zámkov? Áno, budem. Trošku sa na najbližšie dva roky a som strašne rád, že môžem pokračovať v extralite. Trošku by bolo vidieť. Igor, ty si tým, že si strelil aj naraz gól, aj vybojoval titul najproduktívnejšieho hráča, vypýtal miestenku do jedného týmu, alebo pokračuješ Prešove ďalej? Tak ešte uvidíme, ešte skoro bolo to sa Igorom vybývalo, takže uvidíme, čo som uvedeť. Pekne. Cenu odvozajú pán Roman Štaberský, športový riaditeľ SZL a Robert Lupták, prezident z OPI prvej ligy. To potom spolu na to. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšou kategóriou bude vyhlásenie najlepších žien.